Slovensko sa nachádza v srdci Európy. Táto poloha mu predurčila jeho podnebie. Podnebie je dlhodobý stav počasia na danom mieste. A počasie je zasa krátkodobý stav ovzdušia na danom mieste. Podnebie Slovenska je ovplyvnené viacerými činiteľmi, ako poloha, vzdialenosť od oceánu, orientácia voči svetovým stranám, nadmorská výška a členitosť povrchu. Vzdialenosť od oceánu pôsobí na podnebie Slovenska tým, že vzduch od Atlantického oceánu nám prináša zrážky a miernejšie teploty. V lete pôsobí hlavne na západnú stranu Slovenska tak, že prináša ochladenie. Pretože v lete je vzduch od mora chladnejší ako ten nad pevninou. V zime zasa prináša na západnej časti Slovenska odmrz. Pretože v zime je zasa vzduch nad morom teplejší ako ten nad pevninou. Vzduch z vnútrozemia spôsobuje v lete suché a teplé počasie a v zime silné mrazy. Je typický hlavne pre východnú časť Slovenska. Tieto javy môžete pozorovať pri sledovaní počasia. V lete budú priemerné teploty v Hurbanove vyššie ako v Snine a v zime naopak. Tento rozdiel si môžete všimnúť aj na týchto klimatických diagramoch. Orientácia svahu a poloha daného miesta ovplyvňuje množstvo slnečného žiarenia, teda slnečného svitu, ktoré tu dopadá. Keďže najviac svetla dopadá na južné svahy a časti Slovenska, tak najviac slnečného svetla si užijú ľudia na Podunajskej nížine, kde ročne majú až 2250 hodín svetla. V Tatrách je to 2000 hodín svetla ročne a na Orave a Hore Hroní je to asi 1900 hodín svetla ročne. Miesta, ktoré sú blízko vysokých pohorí, dostanú menej svetla, keďže pohoria z južného svahu zachytia slnečné lúče a tým pádom miesta na severnej strane sú zatienené. Celoročne u nás prevláda západný až severozápadný smer vetra. To znamená, že vietor fúka zo západu na východ alebo zo severozápadu na juhovýchod. Zrážky a teploty na Slovensku súvisia od polohy a nadmorskej výšky. Najsuchšia oblasť je Podunajská a východoslovenská nížina. Za rok tu spadne menej ako 550 mm zrážok. Najviac zrážok je zasa v Tatrách. Na Lomnickom štíte je to asi 2000 mm vody ročne. Najteplejšie oblasti sú u nás na nížinách. Opäť na Podunajskej a východoslovenskej nížine. Tatry sú najchladnejšie. Spôsobuje to aj nedostatok slnečného svetla, ale tiež aj nadmorská výška. S rastúcou nadmorskou výškou klesá teplota, a to približne o 0,5 stupňa Celzia na 100 metrov výšky. A zasa stúpa množstvo zrážok. Pravidlo so zrážkami platí len na severnej, teda na veternej strane, ktorá zadrží oblaky. Na Slovensku rozoznávame tri klimatické oblasti. Máme teplú oblasť, typická pre nížiny a nízko položené kopriny, ako je Juhoslovenská a Košická, s nadmorskou výškou do 350 m nad morom. Ďalšia oblasť, mierne teplá oblasť, ktorá je do 800 m nad morom. Patria sem Malá Fatra, Nízke Tatry, Oravská Kotlina. A chladná oblasť, sú to miesta nad 800 m nad morom a patria sem tie najvyššie pohoria. Tak si to zhrňme. Podnebie je dlhodobý stav ovzdušia na určitom mieste. Počasie je zasa krátkodobý stav ovzdušia na určitom mieste. Podnebie na Slovensku ovplyvňuje poloha, vzdialenosť od mora, nadmorská výška, orientácia voči svetovým stranám a členitosť povrchu. Vzduch od Atlantického oceánu nám prináša zrážky a mierne teploty. V lete zase ochladenie a v zime odmek. Vzduch z vnútrozemia spôsobuje v lete suchá a horúčavy a v zime silné mrazy. Najviac slnečného svitu je na nížinách a najmenej na pohoriach. Na Slovensku prúdi západný až severozápadný vietor a najmenej zrážok je na nížinách a najviac zase na pohoriach. Najteplejšie oblasti sú nížiny a najchladnejšie pohoria. So stúpajúcou nadmorskou výškou klesá teplota. Máme tri klimatické oblasti, teplá, mierne teplá a chladná.